Welcome into New Age, son. In the age of Defenders. Akce, drama, láska. Single player príbeh, ktorý rozplače aj chlapa. To je náš Age of Defenders. Čo však mňa baví najviac, to je keď môžem v multiplayeru nakopať prdel svojmu kamošovi. Ty si čakal, Šánku. My sme 2D, ale kvalitní. Ej, a už sa rútia. Pekne v klínečku, postavíme si obranu. Áno, to je ono. Hoď tam nejaké laserky, niečo sa neboj. No ale pritvrdzuje Krista Pána. Je to možné. No pozrieme si, čo tam má. Boha jeho, jak to stihol postavať? Jak je to možné? Richtem tam nejaký útok. Nasázať tam ty jednotky, ale friškem. Kde je? Kde je ten útok? Slowly but surely. Áno, bleskový útok, to je to, čo potrebujeme vyjebať z toho kruta. Ale čo to je? Jak sa to sám dostalo? Ale to musíme s tým rádom. Ale ja sa na to môžem do toho ošale. Táto hra veru není pre žádné lamy, synku.